západný klub, ktorý padne na rad. V tejto chvíli sa začal duel medzi Lotyšskom a Spojenými štátmi americkými. Na modrej čiare Markus Komolus, ale puk mu preskočil čepelo Kejky a tak dopredu idú Američania. Prečíslenie 4 proti 2, gól Brady Tkachuk. To je presne to, čo sme potrebovali, rýchly gól Američanov. Teraz to budú musieť trošku Lotyši otvoriť, ale to bola veľká chyba lotyšského mužstva, ktorí prepadli a ukázal, prečo je najviac cenený, jeden z najviac cenených hráčov nielen v americkom týme, ale v celej NHL. Tu vidíme 4 hráčov proti 2. Tkachuk ako správny strelec to zobral na seba. Jednoručne, ale tam si ho podal Eisenmont. Američania opäť vyrážajú dopredu, práve Eisenmont a spolu s ním aj dnes Gavin Brindley. A Liu Kunin tlačí na bránu, štvrtá formácia, gól! Amerika vyhráva 2-0, Gavin Brindley. Zrejme prepasíroval ten puk popod Gudlevsky sa. Po tých kontaktov Eisenmonta brankárom ten puk stále skáče, stále ho nemá pod kontrolou. Tu je dôležitý moment. Ale after video review, the goal on the ice overturned, no goal. Nie je to gól. Jeff Petrie, Tkachuk. Prekofielda a puk do jazdy. Prihrávka popred bránu, nie je márna. Ešte Caulfield. A teraz čistá šanca, krásny gól strieľa Zach Werenski. Pre ktorého je to druhý gól. Obranca, ktorý naozaj je ozdobou toho prvého obraného páru, ktorým Američania disponujú a teraz ukázal, že opäť rýchla výmena, Caulfield ešte posunul Baldimu. Stále Matt Baldy. Prihrávka na Caulfielda, ten dáva gól. Američania využívajú presilovú hru. Potvrdzujú, že to je herná činnosť, ktorej sa im... Veľká chyba lotyšského útočníka. Teraz máme šancu, kde on mal byť o krok bližšie k nemu. Momentálne ako Mission Impossible pre nich. Tak proti takejto rozbehnutej Amerike to je veľmi náročné. Čo je len sa priblížiť, nie ešte streliť 4 góly. Ale hokej nevyspytateľný. Krasnenberg zdáva nádherný gól. Krásna trefa. A tá prvá šanca, ktorú Lotyši mali v tejto tretine. Ale lepšie dobré. Daugavinč. Puk pred bránu a Matt Baldy dáva gól backendom priam chrbtom k bráne. Zaskočil Gudlevsky sa a aj celý lotyšský tým. Toto je asi definitíva. No tak som spomínal, som očakával niečo iné. To ešte strhli na svoju stranu. Ale veľmi jednoduchý prechod, len pretečovanie. Lotyši zaspali a myslím, že ani Gudlevsky nečakal dotiahnuť do víťazného konca v predĺženiach. Určite mrzí. No, Lindgren takmer videl famózny zákrok, ale predsa len ten Traumaxov puk. Je úplne osamotený. Nahodený puk od modrej čiary. Je to vlastne to, o čo sa Lotyši snažia celý zápas. Daugavinč, tak toto je tá posledná iskierka nádeje, ktorú vykresali. A pokračujú v tom. To len nahadzujú. Robert Mamčic a jeho tretí gól. Sledujeme prípadný teč, možno pred Tampa Bay Lightning. No ale teraz inkasuje gól Cole Caulfield. Voľného hráča, ktorý mu zbíhal z modrej čiary. Jednoducho to zobral na seba. Gudlevsky šiel dole. Caulfield o tom vedie. No je tu možnosť, Farabee práve nemá gól a nedal ho ani z tejto príležitosti. Ale vyšiel na bránu a v momente, keď išiel vystreliť, dostal sekeru od Jakša, ale... ...prvú formáciu lotyšského výberu. Je dobojované posledný zápas pre Lotyšsko a Spojené štáty americké v základnej skupine B sa končí víťazstvom Spojených štátov amerických 6-3.